Národnej rade Slovenskej republiky na základe výsledkov parlamentných volieb. Áno, predseda najsilnejšej opozičnej strany bol zvolený v Národnej rade za podpredsedu Národnej rady, ale takáto pozícia nie je viazaná na konkrétne meno, je viazaná na predstaviteľa opozície. A my sme presvedčení, že ak pán Šimečka, najmladší, pán predseda Progresívneho Slovenska, organizuje a zneužíva verejné inštitúty, ako je protest na ochranu finančných záujmov vlastnej rodiny, tak v takomto prípade nemôže byť podpredsedom Národnej rady. A rovnako vyhlasujeme, že opozícia môže prísť s hocakým iným menom na post podpredsedu Národnej rady a vládna koalícia garantuje, že tento človek bude za podpredsedu Národnej rady aj zvolený. Dúfam, že po tom, čo uvidíte o chvíľku, nebudete pochybovať o tom, že máme právo podať návrh na odvolanie pána Šimečka z tejto funkcie. Keď som pred niekoľkými dňami oznámil, že predložím vládnej koalícii návrh, aby skupina poslancov sa podujala podať na Národnú radu návrh na odvolanie pána Šimečku, tak to vyvolalo obrovské množstvo emócií. Boli tlačové konferencie aj cez víkend, boli používané veľmi silné slová na našu adresu, ale predovšetkým bolo povedané strašne veľa vecí, ktoré neboli v súlade s pravdou. Preto zopakujem, že na najbližšej koaličnej rade, ktorá bude budúci týždeň, predkladám tento návrh oficiálne za poslancov strany Smer, Slovenská sociálna demokracia, môžem povedať, že u nás nie je problém získať potrebných 30 podpisov, pretože máme viac ako 40 poslancov v Národnej rade. Myslím si, že už rovnaké stanovisko vyslovila aj Slovenská národná strana a počkáme si ešte na stanovisko politickej strany Hlas. Nebudeme rešpektovať, aby lídri opozície zneužívali také inštitúcie, také inštitúty, ako sú zákonné protesty na ochranu svojich vlastných finančných záujmov, ochranu finančných záujmov vlastných rodín. Začneme krátkým návratom, poprosím.